Mimochodom, bez muziky nemôžeme ostať, dobrý? Pozrite, toľko toho je, že som si musel zobrať ťaháky. Vyťahujem zo šuflíka premiéru, aj keď ja si pamätám, že kedysi som tam hral. Jo, ale to už bolo v hudobnom práveku, strašne dávno, v hĺbke 90. rokov a my sa vraciame do Šurian, Poločenskej haly, teraz sa to tak volá. Parádne akcie tam boli, inak Šurany, vybavuje sa mi, jak sa to volalo, Royal Club. Chodil niekto z vás do Royal Clubu? Zakývajte hlavou alebo dajte like. Tu máte celý program a mimochodom, najlepšia retro party, to netvrdím ja, to tvrdia štatistiky, spojená s troma súťažami, najlepší retro kostým. S tým by som asi začal, pretože pokiaľ prídete v najlepšom retro kostýme, tak poďte sem. Toto je tá bábika, ktorú môžete vyhrať na konci roka v prípade, že budete vylosovaní. Druhá súťaž. Najstarší účastník našej party podľa občianskeho preukazu alebo rodného listu. Najväčší balík cien čaká v Šuranoch na toho, kto z vás vydrží najdlhšie tancovať, respektíve kto natancuje najviac kilometrov za celý video This Mix, ktorý sa predstaví už 21. septembra v rámci jarmočnej akcie. Tešíme sa, vidíme sa. Ahoj!